Dobrý deň, vítam vás pri sledovaní kanálu Borotech. Dnes by som chcel odskúšať akumulátorový turbínový fúkač lístia Parkside Performance s označením PPTLBA 40LIA1. Je to 40 voltový stroj, takže tam idú dva akumulátory X20 voltým. Tu je písané doba chodu na 2 amperhodinové akumulátory 8 minút a na 4 amperhodinové 16 minút. Ja som skúšal so 4 amperovými akumulátormi, tie dvojky, tie by som tam moc nedával. Je tam brushless motor, má to 4 rýchlosti, plus je tam ešte turbo rýchlosť, ktorá funguje vlastne len 15 sekúnd. Vtedy sa automaticky vypne, dá sa potom ešte zase znovu aktivovať. V balení nájdeme samotný stroj, alebo fúkač, ktorý váži tušenie 2,75 kg bez akumulátorov. Tu má pripojené petice na akumulátor, vstup vzduchu, výstup vzduchu, sú tam ochranné mriežky. Je tu takisto ešte otvor na zavesenie. Tu je malé očko pre zavesenie popruhu cez rameno. A nemá to žiadnu spúšť. Má to len tento ovládací panel so 4 tlačítkami a s indikačnými LED diodami. Ručka je pogumovaná, drží sa dobre. Ovládací panel má 4 tlačítka, zapnúť, vypnúť, tu je turbo rýchlosť a tu je znižovanie otáčok, tu je zvyšovanie otáčok. Takže automaticky, keď to zapneme, tak sa stroj zapne na prvú rýchlosť. Tu máme indikáciu akumulátorov obidvoch, druhú, tretiu, štvrtú rýchlosť a tu je turbo. Stroju je dodaný samozrejme manuál, závesný popruh cez rameno. Je tu trubica, ktorá ide priamo na fúkač, ktorá má poisku, takto, a na ktorú môžeme ešte pripojiť dve voliteľné trubice. Jedna je okrúhla, má výstup, a druhá má sploštený výstup. Je to z takého mekšieho materiálu, tu s tými výstupkami to dáme donútra a môžeme si, takto sa to zaisťuje a máme tu na výber tri dĺžky. Mne osobne najviac vyhovovala len táto základná, ktorá je na stroji. Je to z takého tenšieho materiálu, ale dosť pevné. Na stroji je takéto maličké očko na zavesenie vlastne toho nosného popruhu. Mohli ho spraviť aj trošku väčšie. Keď máme popruh zavesený cez rameno a chceme opätovne zavesiť stroj na tú karabinu, tak ono sa to potom horšie do toho triafa, ale ináč v pohode. Stroj je dosť hlučný. Výrobca udáva hluk 96 decibelov, tak by bolo aj vhodné použiť nejakú ochranu sluchu, nejaké buď penové štuple do uší, alebo prípadne sluchátka, vôbec sa toho nebať. Je tam použitý brushless motor. Keď som pozeral donútra, len cez tieto otvory, tak on je dosť maličkého priemeru, ten motor. Ale má výkon habadej. Výrobca udáva výkon tušenia 1000 W. Tu niekde to bolo. Dúfam, že to budem vidieť bez okuliarov.
minimálny prúd 16 ampérov a asi max 25 ampérov. Otáčky sú voliteľné od 9000 do 23000. Rýchlosť duchu je 250 km za hodinu. Druh ochrany IPXO. Hodnota, váha bez akumulátora je 2,78. S dvomi štvorkami akumulátormi som to meral a s tou základnou trubicou tamto vychádzala váha nejakých 4,3 kg. K vypracovaniu stroju sedí všetko pekne. Dizajn, ten je tiež ľubivý. Ručka je pogumovaná. Tu je takýto masívny vstup vlastne pre tú turbínu. A samotná turbína je od tej mriežky asi 15 cm zhruba vzdialená, tak sa nemusíme báť, že nám tam niečo behne. Bežne pri manipulácii sa nám môže stať, že nám nasaje na tú mriežku časti odevu, ale nič sa nedieje. Takisto je ochránený aj výstup voči, ja neviem, poraneniu, aby tam náhodou nejaký chytrák nestrkal prsty. Tiež je tá turbínka vzdialená od toho okraju asi nejakých 15 cm. Takže je to ochránené aj voči bobinám. Na ukážku chcem zistiť, aké sú účinné všetky rýchlosti. Najprv začnem jednotkou, dvojkou, trojkou, štvorkou a rýchlosťou turbo. Toto je jednotka rýchlosť, to je len taký zánok. Dvojka. Trojka. Tá už je efektívna. A štvorka. A toto je rýchlosť turbo. Skúšam ešte plochu, trubicu predĺžovacú.
Odskúšam len so základnou trubicou, ktorá je, ide priamo na stroj. Toto vypadá, že keď sa vybije jedna batéria alebo akumulátor a stroj sa zastaví. Toto je signalizácia. Na záver čo povedať. Stroj som odskúšal. Funkcie, všetko sedí. Nemal som žiaden problém s tým. Čomu sa mu dá asi vytknúť? Najskôr je len to, že pri zapnutí to za každým ide na tú najnižšiu rýchlosť. Mohla tam byť nejaká pamäť vlastne poslednej rýchlosti, akú sme použili, aby sa to pri zapnutí rovno zaplo na tú rýchlosť, ale s tým sa žiť dá. Na tieto 4-amperové akumulátory výrobca píše, že zhruba nejakých tých 16 minút je výdrž, čo by asi mohlo súhlasiť. Sa mi to stalo, tuším, že dva razy, že mi stroj vyplo. Tak isto, že keď sú nie rovnako alebo v rovnakej kondícii akumulátory, keď sa len napríklad jeden vybije, tak stroj sa automaticky vypne a signalizuje to. Ten chod turba, ten je obmedzený len na tých 15 sekúnd. Samozrejme, to už je dosť veľký prúd a tie batérie by toľko nevydržali. Tých 16 minút používal som poväčšinou tú rýchlosť, štvrtú rýchlosť. Keď som mal už nejakú veľkú kopu pred sebou, tak som použil to turbo, alebo keď niečo bolo chytené viac v trávniku, tak som použil tú väčšiu rýchlosť. A práve keď už som mal navršenú nejakú kopu alebo snažil som sa navršiť nejakú kopu listia, tak som používal tie menšie rýchlosti, aby mi to nerozletovalo všetko a aby som si to len pomaly posúval. Samozrejme, treba povedať, že keď je vietor tak silnejší, tak to by bol asi len
silný boj. Keď je nejaký menší vietor, tak dá sa s tým robiť, alebo nejaký vánok. Samozrejme, zhrňovať to smere vetru, aby nám to vietor nerozfúkoval zase náspäť. To je jasné každému. A výkonovo je celkom fajn na tom. Jasné. S osmičkami, baterkami to bude ešte väčšia šupa. Hluk, ten musíme automaticky s tým rátať. Každá turbína, každý ventilátor, čím ide na väčšie otáčky, tak tým vydáva väčší hluk. To je aj pri sieťových fúkačoch alebo pri benzínových fúkačoch, to je automatické. Keď je niekde vrtula a točí sa na veľké otáčky, tak vydáva hluk. Takže s tým treba rátať. Keď máme, ja neviem, na pozemku dosť nejaké zelenie, nejakých krikov, živé plody a podobne, tak tam ten hluk toľko moc nevnímame. Ináč je to, že keď je nejak hustejšie zastávaná oblasť, tam sa to viac ozýva, takže aj susedia budú zdieľať s vami prácu na záhrade. Je to šikovné použiť, keď aj napríklad, keď máme listnatý živý plod, tam sú tie malé listočky, ktoré sú na jeseň rozfúkané na väčšiu plochu, keď sú nejaké veterné dni. Takže s tými hrablami to je veľký boj. Toto je dobrý pomocník. Zase na druhú stranu dá sa to použiť aj pri údržbe, napríklad tí, čo majú, ja neviem, nejaké traktory alebo kombajny, čo není až taká výnimka na tých dedinách. Tak keď to potrebujú vyfúkať z toho veľkého prachu, tak je to hodnejšie ako kompresor, lebo tu fakt ten prietok vzduchu je vysoký a robí sa s tým dobre. Ja osobne aj čo je ten starší typ, čo menší, tak som používal na vyfúkanie záhradného traktoru alebo kosačiek po práci. Tak to je na to úplne super. Dá sa s tým na druhú stranu, napríklad aj keď v garáži alebo nejakej dielni hoblujeme alebo podobne a chceme si rýchlo zhrnúť tie hobliny alebo aj tú samotnú hoblovku vypúkať, tak je to super. Tuto takisto som to v garáži skúšal aj s kúskami latiek, to všetko to bralo, všetko, aj dokonca na vysavač, keď som nasmeroval vzduch, tak ho presúvalo po dĺžke v garáži, takže myslím si, že ten stroj je použiteľný a dobre vypracovaný, samozrejme isto najmenšie akumulátory, aký by som použil, tak sú tie 4-amperové akumulátory. Ideálne tie osmičkové akumulátory. To je na záver asi všetko od toho stroju. Nezabudnite podporiť môj kanál lajkom, odberom, prípadne zdieľaním. Za sledovanie ďakujem. Dovidenia.